Ahojte, vitajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem taký babetkovský návod. Je to takáto rozkošná a veľmi jednoduchá babetkovská topánočka. Tu už vidíte taký model, ktorý som vyrobila. Sú to všetko dlhé stĺpiky a podrážka sú polodlhé stĺpiky, trošku tesnejšie teda. No a princíp, tie obidve strany sa spolu zháčkovali takto spredu a papučka bola hotová. Takže naozaj veľmi jednoduché, celé je to z jedného kusu. Potom je to zháčkované tou istou priadzou. No a to isté urobím z tejto krásnej priadze Baby Color od Grundl. Vlna je určená na 3,5-4,5 hrice háčiky. Klopko malo 50 gramov, 150 metrov, toľko samozrejme nepotrebujeme. Dajú sa výborne využiť zvyšky. 70% polyakrylu a 30% polyamidu. Farba, ktorú používam, je číslo 6. Môžeme začať. Urobím si reťazku. Urobím si 21 reťazkových očiek, budem pracovať dvojmo a bude to v podstate dĺžka toho najdlhšieho kusu, ktorý bude na papučke. 20, 21. 21 očiek je hotových, základ bude takýto dlhý. Teraz 21. očko. Hneď použijem, čiže urobím si teraz kvôli výške takéto dve očká a táto reťazka bude tvoriť hneď ten prvý stĺpik. Tretie očko bude teda to 21. a to bude v podstate výška prvého stĺpika a do vedľajšieho očka robím prvý dlhý stĺpik. No a takto prejdem až na druhú stranu, do každého očka, jeden dlhý stĺpik. Zapichnem háčik, vytiahnem očko, háčkujem cez dve očka a cez dve. No a keď to prepočítame, tá prvá reťazka to je ako stĺpik. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21. Takže mám 21 dlhých stĺpikov. 3 opäť kvôli výške. A pokračujem. Pôjdem naspäť a budem háčkovať dlhé stĺpiky. Tu mám hotové dva riadky, opäť ďalších 21 dlhých stĺpikov. Teraz si to otočím. Nebudem robiť kvôli výške nič, ale zapichnem háčik hneď tu a budem robiť pozdĺžne pevné oká. To už je štvrté, 5, 6, 7, 8. Rozdeliem si to celé na 3 časti. To bude 8 ošiek. 6, 7, 8. No má ich tu byť 8, čiže ešte jedno tu mám navyše. Čiže 7, 8 ošiek. Potom bude nasledovať 5 ošiek. A potom v tej tretej časti tam bude tiež 8 ošiek. Takže ešte raz, toto sú dva riadky, ktoré mám uháčkované. Tam 21 dlhých stĺpikov v každom. Rozdelíme to na tri oblasti. Tu v strede bude podrážka a toto budú boky, tieto pánočky a aj predná časť, takto nejako. No ale predtým, kým to budeme takto spájať, tam ešte musíme uháčkovať tú podrážku. No a potrebujem sa preto dostať do stredu.
Takže tých 21 očiek si rozdelím na 3 časti. Tie bočné budú mať 8 a v strede 5. Pevnými okami sa dostanem do stredu. Takže prvú časť máme, tu je druhá. A v strede máme tých 5 očiek. Idem do ďalšieho očka tiež pevným okom a urobím 2 očka kvôli výške. To už bude náhrada môjho prvého dlhého stĺpika. No a teraz nasledujú 4 ďalšie polodlhé stĺpiky. Čiže nahodím, vytiahnem a zháčkujem všetky 3 očka. Tu mám 5 očiek. 7, 8 sedí to. Tu z druhej strany potrebujem teda ešte 8 pevných ok na záver. Teraz urobím 2 očka kvôli výške a pôjdeme naspäť. Polodlhý stĺpik do každého očka. No a podrážku budem robiť tak, aby presne sa kryla s týmto bočným kúskom. Tá šírka musí byť rovnaká ako šírka týchto polodlých stĺpikov. Takže budeme pokračovať, kým to nebude akurát sedieť. Vy môžete obmieniať samozrejme tú veľkosť, počet očiek, len sa treba prispôsobiť. Tu ešte kúsok chýba. Čo sa týka šírky, to pekne sedí. To už samozrejme ani nezmeníme, to si treba vopred vyskúšať, ale dĺžku si musíme primeriavať. No a teraz mám ten základ hotový. Ukážem vám to. Takto sedia tie kúsky na seba. Tak sa aj zháčkujú. Prvá je modrá, druhá bude ružová. Tieto časti sa spoja a toto tiež. To je všetko rovnaká dĺžka z oboch strán, aby to sedelo. No a vpredu to samozrejme tiež spojíme a zháčkujeme. Na zošitie si položím teraz ľavú stranu do stredu. Vezmem ihlu a budem robiť pevné oká. Stále cez obidve časti. Háčik zapichnem, vytiahnem vlnu a rovno ju prevlečiem cez očko na háčiku a takto dookola. Respektíve nie dookola, ale najskôr tu, tieto otvorené časti. Prichádzam tu, toto je miesto, kde sa spája zadná časť topánočky a podrážka. Tam urobím tiež pevné oka, aby sme sa dostali ďalej. Zapichnem háčik, vytiahnem priadzu a prevlečiem. No a teraz som tu na druhej strane. A tu zháčkujem úplne rovnako.
Ako vidíte, uzavrelo sa to. No a teraz tu máme prednú časť. Tu pôjdem až cez tri vrstvy v podstate. Položíme na seba a zháčkujeme. Dajte pozor, aby ste prechádzali cez všetky tri vrstvy. No a som na konci, som v mieste, kde som začínala, to je tu. Mám tu začiatočnú priadzu a mám papučku takto dookola spojenú, obháčkovanú. Prevlečiem ešte tú priadzu. Vytiahnem si to očko. A druhá mini topánočka je hotová. Každá je trošku inej farby. Priadzu skrátim, odstrihnem ju teda a vytiahnem očko, zašijem úvodnú priadzu aj začiatočnú. Ona je skrátená a ešte to takto poprevliekam. Spojím začiatok s koncom, urobím uzlík, bude to výborne držať. Zvyšok ešte zašijem. A takto vyzerá hotová topánočka. Tak dúfam, že sa vám tieto rozkošné papučky páčia. Ak áno, môžete mi pridať palček hore. Ak by ste chceli vyskúšať aj niečo iné, popozerajte sa na mojom kanáli a nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste nezmeškali v budúcnosti moje ďalšie nové videá. Ahojte na budúce.